Legenda hovorí, že keď Boh rozdával krásu, nad Slovenskom sa mu riadne usyplo. Po splnení dennej normy 5000 vysadených stromčekov sme na druhej strane hory započuli spievať trávnice. Tá očová veľkú mesto je 100 dievok vyše 200. Tá nádúr, tá nádúr, tá nie veľký žabadúr. Tá nádúr, tá nádúr, tam je veľký žabadúr. Tak sa oni zhovárajú, keračím sa umývajú. Tá nádúr. Jasná vec, že sa všetci zbojníci chceli hneď predvádzať. Tanádur, tanádur, tam je veľký žabadúr. Slotovčík si vždy vedel urobiť antré. Ale sme my bratia od jednej mamičky. Janošik, uhorčík, slotovčík aj ilčík. Poďte sem, hraj noha, nech nám nik nechýba. Zeberaj repčíka, aj hemný kevčíka. Pod horou schádza sa zbojnícka družina. My si ťa nedáme, ty naša terno. Dobre, stoj, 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 nikam nejdeš. Nikam nejdeš, som povedal, tu sa budeš držať pri mne. Žiadne skotačenie nebude. Tu sa postav, odtiaľ to budeš parádne vidieť. Pozri sa, ako krásne vidíš, no? Nádhera. Juhuhu, to je srandy kopec, čo? Krásne spievajú, no? Ticho, tu sa postav, ti hovorím. Hraj, žena, muzička, pekne je to, za celú jar, celé leto. Hraj, žena, muzička, pekne je to. Hrajnohova nenaplnená ambícia folklórneho speváka z času na čas vyplávala na povrch. Diskriminoval ho však malý fyzický handicap, ktorý sa na ňom podpísal po brutálnom zápase s medveďom. Prežil, ale hovorí a spieva o oktávu vyššie. A teraz tú moju! Zabijem, zabijem! Často sa to nestretlo s pochopením publika. Zabijem, zabijem kamaráta svojho, lebo sa mi páči tá frajerka jeho. Sa mi páči tá frajerka jeho. Čo si myslíš, že dokedy ti budem tolerovať tieto tvoje výlety? Tieto tvoje skotačenia? Čo som ja, nejaká handra? Oplot hodená? Nejaký vechet vyšmykaný? Ja ti perím, ja ti žehlím, ja ti vyšívam a tak sa pýtam, dokedy si myslíš, že ti budem tolerovať tieto tvoje kurátko? A ty čo je? Čo si taký smutný? Nič! Ale však ešte, že ty ma vždycky rozosmieš. Počul som ťa spievať. Dobrý si bol. Chodí všetci do riči! Čo mu je? Aspoň vidíš, aký máš dar, Ďuri. Aký? Nasierať ľudí. Drž ubu. A teraz tú moju. Čerešenku, pálila, ochutnala.